Keďže zajtra na to nebude čas, tak vám to ukážem dneska, aby som vám ukázal, ako vlastne funguje tento systém manuálneho spúšťania a hasenia hydraulických rozvodov. To znamená, nachádzam sa teraz za motorom v priestore, kde je hydraulické čerpadlo, motor a sú tu rozvody. Na to je tu vlastne inštalovaný tento hasiaci modul 360 stupňové hasenie 100 metrov kubických objemu. A tu je vlastne potom senzor, ktorý má citlivý prvok a ten odpadne, presiahne teplotu 93 stupňov, spustí automatické hasenie. Ale ak by sa náhodou stalo, že proste to automatické hasenie z nejakého dôvodu nefunguje, proste, ja neviem, niekto predsvakne kábel, neviem, poškodí sa, proste nebude fungovať senzor, tak je ešte manuálny spúšťač hasenia, to vám za chvíľu ukážem. Teraz vám ukážem, ako to funguje, keď sa spustí automatické hasenie. To znamená, keď dôjde k aktivácii teplotného senzoru, tak sa spustí vlastne hasenie a to hasenie všetko zahasí a potom tu nám ostane takto blikať alarm. Teraz sa nachádzame v prednej časti, jak sa vchádza do kabiny číslo 1, tu nám máme alarm. Aby to stále nepípalo po zahasení, je tu potom zozadu taký gombík, ktorý keď vypnem, tak sa automaticky vypne alarm. Potom príde technik, vymení hasenie a znovu to aktivuje a zapne gombík. Teraz ale budem simulovať rozbitie tohto sklíčka, to znamená uvoľnenie vypínača. A teraz som uvoľnil krabičku, takmer je úplne vyšrobovaná, aby som vám ukázal, čo sa stane, keď rozbijete sklíčko. Keď sa rozbije toto sklíčko, tak sa uvoľní kontakt. A tu je momentálne zapojený mini alarm. Ale tento mini alarm bude zapojený na hasiak. A ako náhle rozbijete sklíčko, tak sa spustí manuálne hasenie tejto časti vzadu za motorom. Teraz je tam alarm. Vždy, keď ja vlastne si montujem, tak si robím 3 kontrolné testy, aby som si preveril, že manuálny spúšťač bude funkčný, keď bude zašrobovaný. To znamená, ak niekto príde a bude toto vymontovávať, tak sa to uvoľní a spustí hasenie. Preto ja potom prelepím tieto šroby páskou, aby nikoho nenapadlo to odšrobovať.